Díky. Ešte by som si dal. Jo. Myslíte ešte raz? Treba to zdobať. No, tak máme. Díky moc. Ahoj. Máme cenu aj pre druhé miesto, ďakú nálepku aspoň. Ale počkej, som chtěl do toho paňáku vrstať. Nahoru, ať nahoru to volám. Tam nahoru. Jo. Jdeme na hotel, ne? Na treťom mieste je Lucia Obertová a Veronika Hadiariková s pánom hlavným organizátorom. Jdeme na hodinu teda. Nechce sa venovať tak akože nechce byť... No tak na začátku než to máte nálepky. My jsme nemohli běžet my, tak on už vůbec ne. To mi tam neumožňovalo, jak běžíte, vole. Jsem málo paměti, ale tam to není tak rozhovor. Pozývame Alicu, správne Polčicová Alica. Aké to bolo? Za komeráčky centimetrov ma zaujímalo. Takže tak ako ja, moja kategória, výborne. Alica, máš na výber, môžeš si vyhrať, si vyhrala. Buď bezplatný vstup na ďalší pretek do Božetíc, 24. september, alebo keď hovoríš, že preteky nechceš, alebo do Čiech nemusíš ísť, tak potom Spartan Shop, Jsem na hotel, ne? 50 eur. Čo si vyberáš, máš na Ty si umíš třeba stříknout, jsem na hotel. Bol to Spartan Shop, takže nech sa páči. To je tak bez procházet, ne? Tam se dáme před hotelem, půjdem počít tam. Ruku na záver, a teraz sa máš sílu, normálne, ja chlap. Super, výborne, a teraz kategória chlapov, kategória mužov, alebo kategória Spartanov. Chlapi, vy to budete mať sťažené, vy to musíte obrácať len nohami. Dobre? Nie to bol žart, neberte to vážne. Normálne obracáte a u vás to musíme počítať asi rýchlejšie. Tu kameru si sudaj, ty kokos. Začína Jan Tilčer. Máme tu Jana Tilčera? Ještě? To poviem, že položíte dole, máte? Jan Tilčer ide na to, Janko pripravca, pozor, štart! A